Takže dajme si tému chudnutie, čo je úplne najdôležitejšia téma v dnešnej počítačovej dobe. Takže chudnutie, čo k tomu dodať? Ide o to, že sedíme za počítačom celé dni, nechodíme von. To sa odzrkadľuje na našom výzore. Vyzeráme, tak ako vyzeráme. Ale horšie je to, že tam ide aj o ten zdravotný stav. A čím ďalej je to horšie a horšie. Takže si myslím, že je už hlavne na čase zmeniť tento spôsob, tento štýl. A teraz, v tomto momente, vám poradím, ako to urobíme. Takže poprvé a najdôležitejšie je čo? Keď pribereme, to je z toho, že máme nedostatočný pohyb, takže musíme sa začať hýbať, ako som už spomínala. Musíme začať hýbať. Potom zelenina, ovocie, pitný režim, veľa piť vodu, tekutiny, šťavy, džusy, žiadne prísady umelé, čisté, normálne, najlepšie sú. Môžete aj také, ale vravím, nie je to také zdravé. Najlepšie sú ovocie, zelenina, to je tu od nepamäti. A už aj naše staré mamy a starí otcovia vedeli, že príroda nám dáva všetko, čo potrebujeme. Nepotrebujeme žiadne chemikálie, žiadne umelé veci. Máme všetko, čo potrebujeme z prírody. A preto by sme si ju nemali ničiť, ale mali by sme ju obnoviť. Takže navrhujem obnoviť prírodné zdroje. A ten pohyb je najlepšie robiť vonku. Idete von na vzduch, ľahšie sa vám cvičí, je to lepšie. Hýbajte sa, stačí sa prejsť. Ide o to, že naštartujete metabolizmus. Cvičením, stravou, zelenina, ovocie, hej. Tekutiny. Toto štartuje metabolizmus totálne. Toto keď budete robiť, naštartujete metabolizmus. Čím lepšie, tým rýchlejšie. A čím rýchlejšie, tým skôr schudneme. Takže dôležité je, čím viac, tým lepšie, ale netreba to preháňať, hej. Všetko s mierou a hlavne tak, ako to cítime, lebo každý to pociťuje, že mu to je príjemné alebo nepríjemné. Keď nám je to príjemné, tak je to v pohode, keď už to je nepríjemné, tak už vieme, že to nie je dobré, hej. Takže aj na toto dávať pozor, pri cvičení, pri všetkom, hej. Hlavne sa riadiť tým, že čo cítime, potom, ako som spomínala, tú prírodu si musíme chrániť, pretože ona nám dáva všetko, čo potrebujeme pre život a naozaj tá príroda dnes vyzerá fakt hrozne. A je na čase to zmeniť, pretože takto si sami kopeme hrob. A toto tí počítače, to čo robíme, to je, sami si pomáhame do hrobu. Nechcem to takto hovoriť, ale žiaľ je to fakt. A ako som povedala, musíme cvičiť, hýbať sa, chodiť von, pomáhať druhým ľuďom. Tým pádom naštartujeme dobré veci v našom živote. Začneme byť šťastnejší, náš život začne mať zmysel. My budeme mať chuť žiť. Keď začneme robiť dobré, pozitívne veci, u nás sa naštartuje chuť žiť a budeme chcieť žiť stále viac a viac a lepšie a budeme sa stále cítiť lepšie, budeme vyzerať krajšie, budeme vyzerať úžasne a toto musíme aplikovať všetci. Čím viac, tým lepšie, nech to tu zmeníme. Poďme na to.